Hauptmann, Hauptmann. Áno. Tak, ďalší dobrý skutok mám za sebou a tu som ti priniesol tú výpoveď, ako nie, som nie, bol nie, býval. Toto si nechaj, toto neakceptujem, nie. Nevadí. Vadí. Ja už neprídem. Ale vy ste sa s Denisou doteraz nepomerili? Pomerili, ale ja už tu nemám čo robiť. No to... Valika, Antalová s Machom, okamžite ku mne. Bleskem! Dobre som počul, Bleskem? Áno, Tomáško, počuli ste dobre. Viete čo? Keďže ste najklebetnejší element v celej tejto nemocnici, tak tu okamžite všetkým rozhláste, že od tohto momentu zakazujem všetky intimné vzťahy na pracovisku, pretože všetci tu rozmýšľate len vtákmi a vevericami. Vevericami. A to sa tu fakt potom nedá realizovať. Seriózna, praktická medicína. Vykonám. A čo vy a Zuza? Čo? Čo vy a Vilma? Čo vy a keď... Aj keď teda len lekárnička, Sonička, hm? To je trapné, fakt. Zajtra máte na stole aj moju výpoveď. Anduš. Čo, šíbe ti? Áno, mám to si všetkým šíbe! Vážený pán riaditeľ, dňa 1.2.2022 som s vami uzatvoril pracovnú zmluvu, na základe ktorej po vašej spoločnosti pracujem ako plastický chirurg, tak si vám dovolujem navrhnúť uzatvorenie do skončení základné vybavenie mojej žiadosti.